Ak mi niekto povie PKO Prešov, pre mňa sú to spomienky už od detstva, keď som tu fakt chodil niekedy na detské predstavenia, divadielka, neskôr na divadla, na množstvo zaujímavých koncertov, už keď som bol dospelý. O to viac, keď sme začali hrať v 84. so skupinou Moci a potom od nejakého 86. alebo 7. nás PKO prijalo pod svoju strechu. Či mali sme tu naše vlastné koncerty, a jeden z top koncertov, čo som tu zažil, keď sme mali spoluprácu s Helenkou a Jirkom Ružičkovými v roku 91 a 92. A množstvo kapiel, ktoré my sme tu dotiahli ako svojich hostí. Čiže jednak to boli koncerty s kapelami, kde som hral, či už to boli Moci, alebo tie ďalšie moje projekty. S každou kapelkou už sme si v tejto úžasnej sále zahrali. A plus ako divák som tu bol na množstve výborných koncertov a plus ako zvukár alebo podiových technik som tu odrobil množstvo koncertov, jazzových festivalov, koncertov rôznych kapiel, rôzneho žánru. Takže tie spomienky sú cez celé u mňa, už je to 10 ročia. A môžem povedať, a fakt som to zažil x-krát, že ľudia, ktorí tu prišli, umelci z iných krajín, z iných miest Slovenska, Čiech alebo fakt z iných štátov, väčšinou ten prvý dojem, ktorý som videl na vlastné oči, keď vošli do tejto sály a pozreli, že wow, čo to tu máte, skade sa to tu vzalo. Úplne nadšený, lebo fakt táto sála PKO je jedinečná. Môžem to povedať, lebo som prešiel fakt celé minimálne Československo, čo týka kultúry, zvučenia, koncertov a taká sála tu iná nie je. Sú podobné, ale toto je to wow, to prešovské, to, čo máme tu. V širšom kontexte je pre mňa PKO tvorcom verejnej kultúry v centre mesta, ale tiež aj v iných častiach Prešova, čo je nemenej dôležité. Je všeobecne známe, že je to jedna z mála inštitúcií, ktorá ešte pracuje na takýchto základoch, čo je dôkazom len toho, že to tu má zmysel a silnú tradíciu, prežilo turbulentné časy a stále je tu, čomu sa veľmi teším. Ako 13-ročný som nastúpil ako pedagóg do detského folklórneho súboru Šarišanček. Za to zase vďačím osobnosti Alenke Paulusovej, ktorá je úzko spojená takisto s PKO a ona vyvolala všetky tieto procesy, ktoré ma potom posúvali ďalej. Okrem toho som všetky tie tínedžerské obdobia strávil v detskom súbore, ako som hovoril, a takisto aj potom v Šarišane. Takže to malo obrovský vplyv vôbec na môj vývoj v rámci profesie. Keď si to tak zhrniem, tak PKO je inštitúcia, ktorá vlastne dokáže ovplyvňovať životy ľudí a ja som, myslím, toho úplne jasným dôkazom. PKO je legenda v Prešove. Je to vlastne inštitúcia, ktorá tu kreovala dlhé roky kultúru a ono to aj bolo také napríklad pri tej hudbe, čo je taký signifikantný znak nášho mesta, že kapely, ktoré hrávali po skúšobniach, prípadne na vyššom leveli, že na rokovej lige, tak dostať sa do PKO, tu do historickej sály Čierneho Orla, to bolo ako do Lucerny, čiže PKO bola taká prešovská Lucerna. No a stále vlastne tú kultúru formovala nejakým spôsobom, vytvárala možno aj tlak na iných, aby sa rozbehli aj ďalší organizátori. A samozrejme pre mňa je to aj moje mladí. A to hovoria asi všetci, aj tí skôr narodení, aj tí neskôr narodení, lebo každý z nás tu niečo zažil. Pre mňa PKO je 25 rokov profesnej činnosti, celé štvrťstoročie vo fantastickom pracovnom kolektíve, kde sa mi stala práca koničkom a kde som bol neustále nabíjaný tvorivou energiou mladých zo Šarišanu. Keď sa mi vybaví PKO, nemenil by som ani minútu svojho života. PKO je pre mňa takmer domovské prostredie, ku ktorému mám celé roky naozaj vrelý a vrúcný vzťah, a to z niekoľkých dôvodov. Je to hlavne preto, že už tento rok realizujeme 33. ročník Medzinárodného jazzového festivalu. A keď tak rozmýšľam, tak hádam okrem 3 rokov, tak naozaj 30 rokov sme spojení s PKO a to už je naozaj o domove. Takže to je asi taký jeden moment. Druhý, že aj tí zahraniční jazzmeni, povedzme zo Spojených štátov, boli absolútne ohúrení týmto priestorom, boli ohúrení vlastne touto krásou tejto sály a ja som veľmi hrdá Prešovčanka, ktorá si dovolí tvrdiť, že asi sme najkrajšou sálou v rámci vôbec jazzových festivalov na Slovensku. Takže toto je, myslím si, že veľmi, veľmi
pre nás také motivujúce ostať a ťahať tieto džezáky ďalšie roky. No ďalej je to samozrejme folklórny súbor Šarišán, kde teda PKO je roky zriaďovateľom a kde vlastne takto vnímam takisto domovskú strechu a Šarišánče, ktorý som takisto mala možnosť byť teda pri zakladaní a ja teda za tú spevácku zložku vtedy som veľmi, veľmi oceňovala prístup PKO a tú otvorené náručie, ktoré vlastne vytvorila pre folklór v Prešove. Takže ak by som to zhrnula, tak asi ten domov a tá vrúcnosť. Pre mňa je PKO takou neoddeliteľnou súčasťou domova, a teda Prešova. A podľa mňa je to jedna z absolútne najkrajších kultúrnych sál, ktoré máme vôbec na Slovensku. A viem, že vždy, keď sem príde niekto, kto ju ešte nevidel, tak je absolútne nadšený a ohúrený. A no je to tak, je to absolútna krása podľa mňa. A pamätám si pre mňa veľmi výnimočný koncert, ktorý som tu zažila. Bol koncert Hany Hegerovej. Neviem, či to nebolo aj dokonca jej posledné vystúpenie v Prešove. Kúpila som mamke lístok a prišli sme sem spolu a bolo to absolútne famózne a nádherné. A pamätám si, ako pani Hegerová vlastne nechala zamknúť sálu počas koncertu. Lebo sem prichádzali ľudia neskoro a ju to hrozne vyrušovalo. Jednoducho, keď sa otvorili tie dvere a zrazu zasvietilo svetlo do tej sály, tak ju to ako keby trošku vyrušilo. Takéto momenty si pamätám. A potom si pamätám naše koncerty napríklad, ako sa mi tu dobre spieva pre Prešovčanov a ako mi je tu vlastne vždy dobre. No. A na venček som sem chodila počas gymnázia. To si pamätám, to bolo také pomerne také trápne situácie vznikali s rôznymi spolužiakmi zo všelijakých ročníkov. Hej.